Drahý Bože, ja ti ďakujem, Pane, že dnes môžem tu stať na tomto mieste, Pane. Pane, ďakujem ti za slovo, ktoré si mi dal, Pane. Ďakujem ti, Pane, že nám dáš múdrosť, porozumenie a pochopenie, Pane, aby sme porozumeli tomu slovu, aby sme ho mohli do života svojho použiť. Amen. Amen. Dnes pozrieme do Galatanom kapitola 1, 6. verš. Čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, tak rýchlo prebiehate k inému evanjeliu. Iného evanjelia však niet. To iba niektorí vás znepokojujú a chcú prekrútiť Kristovo evanjelium. Ďalej pôjdeme, prečítame si 3. kapitola k listu Galaťanom. 1. a 2. verš. Kto vám počaril, nerozumní Galaťania? Veď vám bol pred očami vyobrazený Ježiš Kristus ukrižovaný. Len to by som sa chcel od vás dozvedieť, či ste prijali ducha zo skutkov podľa zákona, alebo tým, že ste počúvali posolstvo viery. Dobre. Keď som predmýšľal nad tým slovom, videl som, ako Pavol začína ľuďom na novo vysvetľovať, aké je krásne evanjelium. A na novo vysvetľuje, čo všetko znamená pre náš život. A teraz nám Pavol v 4. kapitole Galaťanom vysvetľuje a my sa pozrieme na tri veci. Pozrieme sa na jedno z najkrajších slov, ktoré o nás, veriacich ľudí v Biblii, je napísané. Po druhé, pozrieme sa na to, ako Pavol má ľudí v Galácii rád. A po tretie, pozrieme sa na to, akú radu Pavol nám dáva, čo sa týka zákona a evanjelia. Tá situácia bola v Galácii taká, že ľudia uverili v Ježiša Krista a na neho vložili celú svoju nádej a svoj život. Lenže potom prišli falošní učitelia, ktorí dávali dôraz na zákon a na to, čo Boh pôsobil v histórii židovského národa. A oni dávali veľký dôraz židovského národa a dávali dôraz na obriezku a na zákon a na také veci. A hovorili ľuďom v Galácii to, že ak chcú byť dobrými kresťanmi, tak musia toto všetko dodržiavať aj oni. Musia dodržiavať zákon. A tak Pavol na toto reaguje. A tým ľuďom hovorí, pozrite sa, my sme na tom tak presne ako Abraham. Lebo Abraham uveril Bohu a to sa mu počítalo za spravodlivosť. Lenže viera je to, čo je podstatné. Mojžiš a zákon, na ktoré falošní učitelia dávali dôraz, nikdy nebola cesta, ako sa zachrániť pred Pánom. Vždy to bola cesta len jedna. A tá cesta bola cesta viery. Tá začala u Abrahama a dokonaná bola v Ježišovi Kristovi. A ten, kto v neho verí, je ako Abraham a je dedičom zasľúbený. A preto sa vy ľudia nemusíte báť, lebo patrite do Božej rodiny, patrite na Božiu hostinu, ste nový Boží ľud, ste zachránení. A pak Pavol ešte pokračuje a hovorí, nie len, že sme zachránení a ospravedlnení pred Bohom, ale je ešte niečo krajšie. A to je napísané v Galaťanom 4, verš 4 a 7. Ale keď prišla plnosť času,
Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, a aby dostali synovstvo. A keď ste synmi, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, ktorý volá Abba Otče. A tak už nie si otrok, ale syn, a ak syn, tak skrze Boha aj dedič. Amen.